Drahý náš Pane Ježiši, vyznávame, že nie všetkému rozumieme. Nie všetko chápeme. Nie všetko dokážeme obsiahnuť svojou mysľou. Ale zároveň Ti dôverujeme. A ďakujeme Ti za to, že Tvoj Syn Ježiš Kristus je pre nás odpoveďou na mnohé otázky. Na mnohé prečo. Na mnohé naše temné údolia, ktorými prechádzame. Daj, nech sa tak deje aj v tejto chvíli, keď budeme počúvať Tvoje slovo. Amen. Dnešným kázňovým textom bude jeden z najťažších príbehov celej Biblie, ktorý nachádzame v prvej knihe Mojžišovej v 22. kapitole od 1. po 14. verš, takto v mene Pánovom. Po týchto udalostiach Boh skúšal Abrahama i riekol mu: Abraham. Odpovedal: Tu som. Vtedy on riekol: Vezmi svojho syna, svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ, choď do krajiny Mória a obetuj ho tam ako spaľovanú obeť na vrchu, o ktorom ti poviem. Na to Abraham včas ráno osedlal osla a vzal so sebou svojich dvoch sluhov aj syna Izáka. Keď naštiepal drevo na spaľovanú obeť, vstal a šiel na miesto, o ktorom mu Hospodin povedal. Na tretí deň Abraham pozdvihol oči a zďaleka uzrel to miesto. Vtedy Abraham povedal svojim sluhom: Zostaňte tu i s oslom, zatiaľ ja a chlapec pôjdeme až tá, pokloníme sa Bohu a vrátime sa k vám. Potom Abraham vzal drevo na spaľovanú obeť, naložil ho na syna Izáka, sám však vzal do ruky oheň a meč a tak šli vedno obaja. Tu oslovil Izák otca Abrahama: Oče môj, ten povedal: Čo chceš, syn môj? A on odvetil: Hľa, tu je oheň i drevo, kde je však baránok na spaľovanú obeť? Na to povedal Abraham: Boh si vyhliadne baránka na spaľovanú obeť, syn môj. Tak išli vedno obaja. Keď však došli na miesto, o ktorom mu povedal Hospodin, Abraham tam postavil oltár, naukladal drevo, zviazal syna Izáka a položil ho na oltár na vrch dreva. Keď Abraham vystrel ruku a vzal nôž, aby zarezal syna, zavolal na neho z neba anjel Hospodinov: Abraham, Abraham! A ten odpovedal: Tu som. Tu mu on riekol: Nevystieraj ruku na chlapca a neubližuj mu, lebo teraz som spoznal, že sa bojíš Boha a neodoprel si mi ani svojho syna, svojho jediného syna. Vtedy Abraham pozdvihol oči a zbadal, že v húšti je baran zachytený za rohy. Abraham šiel, vzal barana a namiesto svojho syna ho obetoval ako spaľovanú obeť. Vtedy Abraham pomenoval to miesto: Hospodin si vyhliadne, ako sa podnes hovorí. Na vrchu si Hospodin vyhliadne. Amen. Milí bratia a milé sestry, neviem ako vy, ale ja, či si to chcem alebo nechcem priznať, mám vždy s týmto problémom nanovo obrovský problém. A vždy sa tak trochu pýtam, aký je to Pán Boh, že od svojho verného služobníka žiada takú hroznú vec? Čo je to za Boha, ktorý si žiada ľudské obete? Kde je tu jeho láska? Prečo Pán Boh toho starúčkého Abraháma, ktorý sa po rokoch konečne dočkal svojho jediného syna, takto týra? Skúsme sa vžiť do Abraháma. Veď ten musel cestou na vrch Mória prežívať doslova peklo. Pri pohľade na tento príbeh máme naozaj veľmi veľa otázok a nejasností. Akokoľvek sa ho snažíme nejako racionálne, teologicky či filozoficky vysvetliť, akokoľvek to v ňom točíme a hľadáme nejaké logické argumenty, nenachádzame úplne
uspokojujúce odpovede na naše otázky. Prečo? Prečo toto Pán Boh robí? Musím sa priznať, že v mojom živote boli možno časy, keď som bol schopný na tieto otázky veľmi jednoznačne a prvoplánovo odpovedať. Na tento biblický text dnes nekážem prvýkrát, a keď som si pozeral všetky tie kázne, ktoré som na tento text doteraz povedal a kázal, tak všimol som si jednu zaujímavú postupnosť. Keď som kázal na tento príbeh prvýkrát, tak tá kázeň bola plná krásnych prvoplánových vysvetlení, prečo sa v tomto príbehu dejú také veci, aké sa dejú. Bolo mi všetko jasné, prečo to Boh takto koná. Keď som si však otvoril tú druhú kázeň, tak tam sa síce ešte tieto veci opakovali, ale už oveľa opatrnejšie, jemnejšie. Tá tretia, tá sa už viac pýta, ako odpovedá. Postupne, ako by som prichádzal na to, že nie všetko sa dá jednoznačne vysvetliť a zdôvodniť. Že je tu stále viac otázok a našich ľudských prečo. Ak to bola nejaká Božia lekcia pre Abraháma, ktorou skúšal jeho vieru, prečo sa to dalo urobiť aj inak? Mohol mu zobrať niečo iné. Mohol prísť ako Job o stáda, o stany, o majetok. Ľahšie by sa to dalo prežiť, ako keď mal prísť o svojho jediného syna. Boh to nemusel urobiť takýmto krutým spôsobom. Ak Pán Boh skúšal Abrahámovu poslušnosť, aj to mohol urobiť oveľa menej tvrdo. Mohol možno zopakovať to, čo sa udialo v jeho živote v Chárane a povedať mu znova sa pobaľ, opusti Kanán a chod niekam inám. Ak chcel Pán Boh Abraháma vyrušiť z jeho zasedenosti a nanovo ho prinútiť k pohybu a putovaniu vo viere, tiež to mohol urobiť trochu jemnejšie a citlivejšie. Akokoľvek sa to snažíme vysvetliť, stále sa nám to zdá všetko príliš tvrdé a kruté, dokonca aj keď v tom všetkom vidíme predobraz utrpenia a smrti Pána Ježiša. Lebo pri Kristovi vidíme nejaké východisko, vidíme od začiatku, že to má zmysel, že Pán Boh tým všetkým sleduje určitý svoj plán. Ale pri Abrahámovi to tak nie je. A tak to nechápeme, pýtame sa prečo, ako, prečo sa Boh správa tak, ako sa správa. Sestri a bratia, možno je dobré sa pozrieť na tento príbeh z pohľadu tých ľudí, ktorí ho čítali ako prví. A to nám mnohé objasní. Ako vieme, zbierka hebrejských svätých písem sa začala utvárať v období tesne pred babylonským zajatím, alebo až počas neho. Dovtedy sme tu mali ústne podávanú tradíciu. Teda v dobe zajatia, v dobe, keď sa Boží ľud nachádzal v Babylone, tak vtedy mali ľudia možnosť poprvýkrát sa do tohto príbehu aj začítať. Nielen ho počuť. Skúsme sa preto vžiť do toho, ako tento príbeh mohol vnímať zajatec, ktorý bol odlečený stovky kilometrov od svojej vlasti, ktorý stratil v priebehu veľmi krátkeho obdobia svoj domov, mnohých rodinných príslušníkov, ľudí, ktorých miloval a ktorí boli blízki jeho srdcu a zároveň aj prišiel o svoju osobnú slobodu. Skúsme sa vcítiť do situácie človeka, ktorý prišiel o všetko, čo mal rád, čo si vážil a na čom si zakladal. Ktorý v podstate v určitej obmene prežíval a prežil presne to isté, čo kedysi dávny Abraham. A tiež si to nevedel úplne všetko dobre vysvetliť. Áno, aj oni vnímali, že to bol Boží trest. Bola to Božia lekcia pre jeho národ.
pre izraelský vyvolený národ. Ale určite sa aj oni pýtali, Pane Bože, nemohol si to urobiť trochu jemnejšie, menej drasticky a menej kruto, bez toho, aby si nás vykorenil a vytrhol z tej krajiny, ktorú sme milovali a kde sme mali svoj domov. Myslím si, že ani Izraelci v Babylone všetkému nerozumeli a nevedeli všetko prvoplánovo vysvetliť a zdôvodniť. Ale pre zajatého Izraelca, ktorý medzi prvými čítal tento príbeh, to všetko, čo sme počuli, muselo mať veľmi vzácne posolstvo. Nemusíme všetkému rozumieť. Nemusíme mať všetko hneď presne a prvoplánovo vysvetlené. Ale všetko môže mať v Bohu dobrý koniec. Tak ako ukončil Pán Boh Abrahámovo utrpenie zásahom anjela na vrchu Mória, rovnako sa môže zrazu a nečakane ukončiť aj terajšie utrpenie vyvoleného národa. Aj keď je nepochopiteľné, kruté a tvrdé. Boh to môže ukončiť. Boh koná. Hoci my vo všetkom hneď nemusíme vidieť zmysel a nám sa to môže zdať byť vrcholne kruté. Tak ten dávny príbeh napriek svojej krutosti, ťažkosti, nepochopiteľnosti prinášal zajatým Izraelcom v Babylone obrovskú nádej. A kde je nádej, tam sa nad nami rozjasňuje. A my dostávame novú silu prekonávať všetky tie protivenstvá, v ktorých sa nachádzame a ktorými prechádzame. Bratia a sestry, keby sme to mali moderne pomenovať, povedali by sme, že viera a vzťah s Bohom je pre nás obrovskou výzvou. Priznajme si, ani my všetko nechápeme, nevieme zdôvodniť a pomenovať, čo sa deje v našom živote. Nie všetkému rozumieme. Nie všetko dokážeme uchopiť. A jednoducho aj v tých našich životoch niekedy prichádzajú podobné chvíle, ako bolo Abrahámovo putovanie na vrch Mória alebo babylonské 70-ročné zajatie. Temné údolia, kedy viac než odpovedať preto, sa len pýtame prečo. Pane Bože, prečo toto nastalo v mojom živote, v našich životoch alebo v životoch tých, ktorých milujeme? Ale vždy je tu nádej, že to dobre dopadne. Že napriek všetkým ťažkým veciam napokon spoznáme Boha ako láskavého Otca, tak ako ho spoznal napokon Abraham, tak ako ho neskôr spoznali aj Izraelci, keď sa vracali naspäť zo zajatia. Možno to nieraz veľmi podobné aj s príbehom mučenia Pána Ježiša, na ktoré nás pripravuje dnešná nedeľa. Keď sa naň pozrieme racionálne, očami moderného dnešného človeka, tak aj pre nás sa to všetko, čo sa dialo v Getsemane, v Jeruzaleme a na Golgote, musí nám to pripadať ako vrcholne nepochopiteľné, kruté a tvrdé. A tiež sa možno pýtame, či to Boh nemohol urobiť inak, menej kruto, menej krvavo, jemnejšie, príjemnejšie. Ak sa však pozrieme na ten príbeh z pohľadu hriešnika, ktorý potrebuje záchranu, zrazu ho tiež vnímame inak. Stále možno nechápeme, prečo to Boh urobil tak, ako urobil. Ale znamená to pre nás veľkú nádej a záchranu. Nádej, že z toho bahna, v ktorom sa nachádzame, je záchrana. Že tak, ako Hospodin spôsobil záchranu skrze anjela, alebo neskôr skrze kráľa Kýrosa, tak zachráni a zachraňuje aj nás skrze Pána Ježiša Krista. Áno, tie príbehy sú ťažké.
Mnohé v nich nechápeme. Nerozumieme, pýtame sa. Ale jedno majú spoločné. Nakoniec v nich spoznávame Boha ako láskavého Otca, ktorý sa zmilováva nad svojimi deťmi. Je to síce výzva, je to obrovský zápas vedieť to prijať. Ale stojí to za to, že za všetkými temnými údoliami, za všetkými našimi prečo pochybnosťami a zápasmi viery raz stojí to budúce Božie víťazstvo. A to znova dnes v malom chceme prežiť aj pri slávení Večere Pánovej. Najskôr prejdeme temnotou možno nášho vlastného zdesenia sa nad vlastnými životmi, pokánia a vyznávania hriechov, aby potom nad nami zažiarilo slnko Božej milosti, keď budeme príjmať dary Jeho svätej večere. Jeho telo a Jeho krv, ktoré vydal a vylial za nás osobne. A tak nám dokázal svoju lásku. Nech toto všetko je pre nás povzbudením a potešením aj do tých našich osobných zápasov. Do tých našich osobných ciest na vrch mória, babylonských zajatí, či temnoty Getsemane, ktoré prežívame. Amen.